Ahojte, ako som slúbil, som tu s rýchlou recenziou pre CXP Hawk s keymodovým predpažbím. Takže, čo by sme si povedali? Kovové časti, hlaveň, flash hider, líšta, telo, predpažbie, tubus pažby. Všetko CNC-čkové záležitosti, tvrdý materiál, fakt problém tomu nejako ublížiť. Plastové sú mieridlá, zásobník, rúčka a pažba. CXP-čková séria má ovládanie iba z jednej strany, čo sa týka prepínania strelby. Avšak oboj strane je naťahovanie záveru. Zbraň váži niečo málo do 3 kilečiek. Je veľmi príjemná na držanie. Predpažbe krásne pasuje do ruky. Môžete ho obohnať troma takýmito maličkými rizlištami, ktoré už máte priamo v balení. Jednoducho ich nasuniete a pritiahnete imbusom. Čiže nie je problém zavesiť si tam čokoľvek, čo potrebujete. Takisto vypuštenie zásobníku je tu len z jednej strany. V balení dostanete tento klasický ICS-karský točák. Veľmi pekne spracovaný točák. Je tu okienko, cez ktoré je vidieť nábojnice. Je z dosť tvrdého plastu, veľmi šikovná vecička. Mieridlá sú vyskakovacie s zatlačením na túto plošinku, ktorá je pred nimi. Sú to podobné mieridlá, ako mávali už predtým na parkách. Ako sme na ICS-kách zvyknutí, zbraň má rotačný hop-up, kolesko ide veľmi stuhá, čo je veľmi dobré, pretože sa vám nestane to, že by sa ten hop nejako povolil a dovoluje to nadstavenie fakt po malých kúskoch, milimetrikoch. Takže aby som sa opravil z toho, čo som povedal v unboxingu, bolo tam jedna nepresnosť a to je, že táto verzia ešte nemá rýchlu výmenu mechaboxu, ale je to ten upper mechač, ktorý bol vlastne aj na parkách, kde vlastne tento šroub drží vo vnútri trň a pri rozoberaní mechaboxu vlastne tu vznikne malá dierka cez toho šroubu, ako môžete tú prvšinu podržať. Nič strašné, tým, že je ten mechabox vzdelaný, tak či tak sa to servisuje alebo tá pružina vymenia veľmi ľahko. Ako som spomínal, k zbrani je tento rotačný hop-up. O tých výhodách už sme si niečo hovorili. Je to hopkomora špecifická pre všetky tieto nové ICS zbrane. Ja osobne som s tým veľmi spokojný, aj čo sa týka DMR-ky, Marsky, ktorú mám. Rozhodne nie je potreba tie hopy meniť. Veľa ľudí mi písalo, za čo by si to mohol vymeniť. Nie je to treba. Nechajte si tam tieto pôvodné hopy. Radšej investujte do poriadnej hopgumy, ako som spomínal už v unboxingu. Ja odporúčam tieto moje polívky makaróny. Vďaka tomu rebrovaniu, ktoré tam je, tak sa krásne zatesnia same a dávajú guli fakt peknú dráhu letu. Dobre, ak vás napadnú nejaké ďalšie otázočky k tej zbrani, pošlite mi ich kľudne buď tu na YouTube do komentárov alebo na Facebookovú stránku. Ja sa vám v zápätí ozvem. Dúfam, že sa vám video páčilo. Vidíme sa pri niečom na budúce.